Táto pesnička je venovaná od syna Joška a brata Tomáša pre trebišovského bossa, pre Kolomana alias Pupa k jeho 50. narodeninám. Prajeme ti všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky. A k blahoželaniu sa pripájame aj my, kapela G.A. Lukáš Šandor. Mamo, mi darávaš tu, kaj tu sa nás varí, čo rorí, tu sa. Mamo, mi darávaš tu, kaj tu sa nás